táto hudba, čo hrá, tak to, to ty hráš? Ja s ním, hej. Takže ja viem akordy tu na gitare. Je dobrý skutok dnes, že cukrárni, kde hrávam na meste, tak tam ho robíme. Tu idem pre cukráren, vieš, tu jamu, kde nám deti padajú. Poprelievať, hej? Ale to za tú prílevke, to je dosť horúce. Hej, idem s tebou, ja som si pomohol. Podnet na opravu chodníka mi dala raz prechádzka s mojou ženou a s mojim synom. V meste sme boli a moja žena si vytkla nohu. Tým, keď celé začalo. Minulý rok ešte v septembri. Som povedal, že ja tú jamu urobím. Ona sa tak pousmiala, som myslela, že stranduje. No ale aj ďalšie dni sme tady chodili s kočíkom, s malým synom a sme museli obchádzať jamy. A som myslel, že ich je viac a že mi to nejako nerobíte, opravy ak malo. Tak vtedy som sa rozhodol a som jedného dňa jednoducho zobral materiál, cement, piesok a som ich začal robiť. Idete pomáhať mi? No tak toto. Také dobré žiačky ste boli. Takže ty si bol učiteľ, hej? Som ich učil akurát, aj tie minulý rok som zastupoval hudobnú. S deťmi dobrý kontakt mám, však to kamarátsky človek z nich inde. Ja uznávam takéto aktivity. Ohlas, čo počujem, že je to dobré, správne, ale malo by to inak fungovať samozrejme. Ale aspoň to nejak naštartuje niečo. Tak mesto má do svojich kadejakých starostí, ale na takéto veci by si malo dať trošku väčší pozor. To sú také na oko, že akože maličkosti, ale, ale samozrejme, že treba sa o to viacej starať. Mesto sa má o to viacej starať. Tak ale čo ja mám takoto, na mňa aj budú bez materiálu. Že prečo to robiť? Pretože čo sľubujú mestskí poslanci, mestské zastúpenie ľuďom, tak oni to nedodržiavajú, no a nechávajú ďalej ľudí chodiť po tých jamách a deravých cestách. A bohužiaľ, aj tento rok slúbili, že na jar to budú robiť, už na jeseň povedali. Sa zobudili dneska aj 22. mája. Dnes sa zobudili, že už by mohli niečo začať robiť. Prvýkrát sa tu na ceste robí. Aj to, človek musí im ukázať slova cez médiá celoštátne, že niečo treba robiť a vtedy sa spamätajú. Stalo sa tu už veľa úrazov nejakých v meste kvôli chodníkom? Zlomené nohy. Čo ja viem, tri. Vytknuté nerátam ani. Rozbité gumy na autách. To jama. Ježe tak, to bude pekne. Ukazuje to ako mesto, ako vzor. Jak má buď vzor, keď nevedia robiť cestu. Aspoň jediný jeden človek. Keby vám trvalo pomôcť, vám prídem pomôcť.
Môžeme spolu. Ja sledujem jeho činnosť už dávno a ja by som najradšej svoje dane jemu odvádzala. Ročné dane, čo platím mestu. Keby sa dalo, ja by som radšej jemu. Lebo on si to viacej zaslúži, to je môj názor. Cement je dnes za 2,60 v jednom vrece a piesok, však 700 kg je za 12 eur. Takže ja toto až nevidím ako nejakú veľkú investíciu. Skôr treba to zrobiť, pretože primátor mesta dal mesto poistiť a tu je jedno, im kto si zlomí nohu, krk, hlavu, to je jedno. Sa neberie ohľad na to, čo to stojí. Čo kúsi normálny, má pilňu v ruke už mal, nie? Cement, piesok, vodu a poroča. Jaký je to murál? Hej, kde hroby robí rachy? No, ja som hrobar, hej, robí kamenár. Robí. Ako sa voláte, prepáčte? Lali Kalamír. Nemáte vizitku moju? Zapak, milá, nemá. Zapak, zapak. Si dane poplatil, seriózne. Ja si odvádzam za smeti, za všetko, čo oni chcú. A ukazujem, že oni by mali niečo urobiť pre nás a nič. Beriete odmeny, dávate si platy poslancov a robota nikde. Skutok utek. Keď si je schopný prednosta dať odmeny aj celkovo plat, že 5000 eur má tam, že to nenormálne. Lebo stavebný dozor je tu za 25 tisíc daný. To bude aj v maďarskej televízii zase. Tam bol nejaký trafik. Rovno skok dole. Tak som tehly dával tam riadne až krydle. Som vyplnil. Dobre to urobil. Dobre to urobil, hej, dobre. On je šikovný, on sa vyzná. On v týchto stavebných prácach už robil aj inde. U na, že? Na križovke. Tak, pence. A toto dáme. Toto je 9. Bo predtým som neznačil diery a my sme hovorili, urob tam nejaké číslo alebo niečo. Koľko to celé trvalo jednému človeku? Pol hodinku. A sme to zvládli. Hovoria, že ja robím nelegálne. Čo nelegálne? Ja len plácem to, aby sa ľudia mali kade prejsť normálne, aby si neublížili. To mesto takto rieši a ani poslanci netlačia na primátora, že sa nesmie takto. To je podľa mňa nelegálne. Môžete brať peniaze za to, ako oni. Či poslanecké platy a odmeny. A nejaké stavebné dozory ohodnotené finančne. No, to sú nelegálne veci. A nie, že ja opravím 6 jam, kde ľudia vedia už chodí aspoň. A ja opravím.